Ahoj, ahoj, vítejte u dnešní epizody podcastu a dneska pro vás máme velmi speciální díl, protože tu nejsem sama. A tento díl bude zaměřený na téma, které trápí spoustu jazykových nadšenců a to je strach z mluvení. A nebude to všechno, pobavíme se i o tom, jak tyto bloky překonat a jak si vlastně vybudovat sebevědomí tady v té plynulé konverzaci. Jak můžete vidět, pozvala jsem si semka dneska úžasnou hostku a to je Moni z Fluent Speaker Academy. Ahojte. Monča je vlastně expertka na práci s jazykovými bariérami a pomáhá lidem, kteří se chtějí stát plynulými v cizích jazycích. Takže dneska se s náma exkluzivně podělí o svoje know-how. A já tady vlastně budu dneska v roli žáka nebo za studenty, která se vlastně bude ptat na otázky, kterých by vás určitě možná taky mohly zajímat. Takže udělejte si pohodlí, dejte si něco dobrýho, kávičku, vínečko, pivečko, cokoliv chcete. A Moni, já tě teda tady oficiálně vítám, jsem ráda, že jsi tady. Ďakujem za pozvanie a ja som veľmi rada, že som s vami. Chceš si na úvod nějak představit, nebo jsem to tak nějak zhrnula? Co bylo nejdůležitější? Asi jo, kľudne môžeme to tak nejak poňať, že vlastne ja som Moni, som language coach a založila som Fluent Speaker Academy, kde ľuďom pomáham odbúrať strach z hovorenia a teda z plynulého prejavu v cudzom jazyku. Mám za sebou viac ako 300 klientov a vlastne potom, ako som koučovala viac ako 300 klientov, tak som prišla na to, čo presne funguje a aké sú vlastne najčastejšie bloky, ktoré nás blokujú v tom, aby sme rozprávali plynule. Takže asi toľko. Výborně, tak se do toho můžeme rovnou pustit. A když už jsi to tak nakousla, tak já si myslím, že první úplně jako asi nejdůležitější dotaz je vzít to úplně od začátku a vlastně se zeptat, jako kdyby, co způsobuje to, že člověk zamrzne, že se neumí vyjádřit, když vlastně mluví v tom cizím jazyce, že jo? Protože v mateřským se nám to třeba taky stane, ale ne tak nikdy jako v tom cizím jazyce. Mhm. Jo, to je pravda, že vlastne najčastejší blok tých ľudí, keď majú rozprávať v cudzom jazyku, je, že oni akoby aj vedia, majú tú slovnú zásobu, majú aj tú gramatiku, ale proste, keď majú niečo vyjadriť pred tým native speaker, tak zamrznú. No a čo vlastne sa deje v mozgu vtedy, keď zamrzneme, tak ja to volám tak, že nastúpi tzv. Caveman alebo cavewoman. To znamená vlastne, že ten človek, ktorý má na starosti tá časť nášho mozgu, ktorá má na starosti prežitie. Čiže my si spájame hovorenie v cudzom jazyku s tým, že to je nejaká hrozba. A keď sa dostane mozog a vyhodnotí, že sme sa dostali do nejakej nebezpečnej situácie, ale to je len vyhodnotenie, nemusí to byť faktuálne alebo realisticky pravda, tak on spustí tzv. Caveman, cavewoman systém, kde vlastne funguje naša amygdala. A amygdala vyhodnotí, že musíme na to reagovať s jedným zo 4 vlastne systémových spúšťačov a to je buď fight, flight, freeze or fawn. To znamená, že buď zamrzneme, alebo teda dostaneme sa do takej bojovej pozície, alebo to sú vlastne 4 reakcie nášho nervového systému. Že náš nervový systém, tým, že je dysregulovaný, tým, že my sme vlastne stále vyhodnotili to rozprávanie ako hrozbu, tak nemá vlastne priestor na to, aby sme mohli zapnúť tú časť druhu mozgu, ktorá je zodpovedná za tú kognitívnu časť, kde vlastne rozmýšľame strategicky, sme schopní učiť sa, rozmýšľame logicky, racionálne. To je akože super, že máme túto časť mozgu, lebo v minulosti nám to pomohlo prežiť, ale nie je to fajn, keď sa učíme vlastne cudzí jazyk. Takže vlastne to je akoby, máš taký vypínač, že keď je jedna časť mozgu zapnutá, tak tá druhá bohužiaľ nemôže byť aktivovaná. Že my musíme akoby vypnúť tie vypínače a to je celé gro toho, ako vlastne zregulovať ten nervový systém, aby keď sme rozprávali v cudzom jazyku, tak sme to nevyhodnocovali ako hrozbu. Tým pádom tá časť mozgu, ktorá nám umožňuje rozprávať, je zapnutá. Dáva to taký zmysel? Dává. Já doufám, že i teda těm, co poslouchají, protože já vím, že my už jsme toto spolu řešili i, že tohle to jsou věci, co se vám můžou hodit nejenom pro cizí jazyky, ale i obecně vlastně v životě, že jo.
Každopádně, myslíš, že to je to stejný vlastně, jakože když se doma díváme na filmy, že jo, tak rozumíme třeba filmům, nebo když se bavíme s přáteli v cizím jazyce, tak jim taky rozumíme, ale jakože třeba nedokážeme tak komunikovat ty myšlenky nahlas, nebo vlastně to říct jako kdyby nahlas. Že my v hlavě to třeba rozumíme, nebo v hlavě si to umíme říct, ale jakmile máme otevřít pusu, tak prostě z ničeho nic blok. Mm-hmm. Je to vlastně taky s tím spojený? Je to s tým spojené a je to aj spojené o tom, že akú vlastne sme si my vytvorili identitu, aké máme presvedčenia, na základe ktorých vlastne fungujeme, čo si vlastne myslíme sami o sebe a ako sa vnímame, aká je naša identita. Čiže vlastne ak ja som presvedčená o tom, že nedokážem proste hovoriť niečo po francúzsky plynule a neustále si to dookola vlastne opakujem, tak to sa vlastne stáva mojou identitou. Čiže najsilnejšie akoby statement, čiže nejaké akoby prohlášení takové. Ktoré môžem povedať je, že ja som, hej, čiže napríklad, keď my si častokrát vytvoríme presvedčenie, že ja nie som dobrá v jazykoch, toto je akože typické, čo všetci hovoria, hej, že ja na to nemám talent a vlastne myšlienky sa stávajú slovami, slova sa stávajú činmi, činy sa stávajú zvykmi a zvyky sa stávajú charakterom. Čiže vlastne to, čo si dookola opakujeme, tak vlastne tým sa aj staneme. Čiže to je akoby taká vlastne samosabotáž, hej, že vlastne, tak ja si poviem, že ja nie som dobrá na jazyky a jednoducho nechám to tak. Ale keby som vlastne tie presvedčenia zmenila na to, že napríklad každý deň sa snažím byť o kúsok lepšia, že každý deň o nejaké percento 2-3 ten jazyk sa zlepšuje, tak to je niečo, čo sa, hej, zasa myšlienky sa stávajú slovami, slova sa stávajú činmi, činy sa stávajú zvykmi, zvyky sa stávajú charakterom. Čiže vlastne ak naozaj chcem tú zmenu, tak vlastne musím začať od koreňa toho problému a koreň toho problému je vlastne to, že aké myšlienky ja si púšťam v hlave doslova, hej, lebo to je niečo, s čím ja viem pracovať, nie je to niečo, čo funguje automaticky. Čo v tele funguje automaticky je napríklad to, že ti rastie nechet, alebo že ti rastú vlasy, alebo že sa ti každá bunka v tele samostatne obnovuje a proste to je niečo, čo je automatické, to je akoby niečo, čo nevieme zmeniť, ale naše myšlienky sa dajú zmeniť. A čo vlastne ja robím s mojimi klientmi vo Fluent Speaker Academy, je, že my tieto myšlienky chceme zmeniť, preprogramovať ako software na podvedomej úrovni. Čiže vlastne náš mozog je taký software, ktorý sa dá uploadovať a ktorý sa dá proste upgradeovať. Nie je to niečo, čo je nemenné, hej, že nie je to napísané v osude, že ja proste nemám talent na jazyky a hotovo. Mně to přijde úplně geniální tady tohle, protože je to něco, co opakuju mým studentkám, vždycky říkají, a já nejsem dobrá a dneska to bude strašný a takový říkám, to prostě neříkej. Říkám, ono, k ničemu ti to není, za A a za B prostě, jelikož jsme tohle spolu řešili, tak nějak jako vím, jak to funguje, tak vždycky říkám, jako tohle ti nic dobrýho nepřinese a sama se o to budeš přesvědčovat, takže je přece logický, že když si budu furt říkat, že mi to nejde, tak nebo že třeba tohle to nikdy nepochopím, tak ten mozek se přece automaticky uzavře, že jo, nebo to podvědomí to vlastně jako kdyby zabarikáduje a řekne, OK, ty nejsiš dobrá na jazyky, na tohle to nemáš a prostě už tam ty informace nepustí, ne? Nebo je nějaká jiná souvislost mezi tím podvědomím a tím, že mluvíme jako plynule v té cizí řeči? Určite je to vždy vlastne spojené s tým, že tie limitujúce presvedčenia alebo to, čo teda sú nejaké dysfunkčné presvedčenia, sú vlastne spojené s tým, že je vždy za tým nejaký strach. A ten strach nám vlastne zapína tú časť mozgu, o ktorej sme sa bavili, tú amygdalu, lebo amygdala je pohnaná strachom, poháňaná strachom. Čiže vlastne, čo ja vždy sa snažím robiť, je nájsť ten strach, nájsť to semiačko toho strachu a keď my odstránime to semiačko, tak potom vlastne sa jednoduchšie formujú tie presvedčenia. Čiže zase akoby tie presvedčenia vytvárajú nejakú emóciu, tá emócia vytvára myšlienku a myšlienka vytvára rozhodnutie a potom formuje našu realitu. Že keď my vieme, a toto je niečo, čo ja učím tých mojich žiakov a budú mať k tomu, a majú k tomu akoby aj
techniky a stratégie, ako to robiť sami, čiže vlastne oni sa to naučia so mnou, ale používajú to potom sami, že vlastne není to len o tom, že to bude len v tom programe a potom to už nebudú môcť používať. Čiže jaký nástroj ja im dám? Ja im dám nástroj na to, aby vedeli oni odhaliť ten strach, ktorý je za tým limitujúcim presvedčením. Že môžeme si dať aj nejaký príklad. Napríklad jedna moja klientka, nebudem ani hovoriť meno, aby to zostalo anonymné, tak vlastne ona sa strašne chcela naučiť po anglicky a strašne chcela vedieť plynule. Ale nešlo je to, vždy proste zamrzla, zakoktala sa, nevedela rozprávať, ale keď som jej povedala to slovičko, ktoré hľadala, tak samozrejme, že ho vedela, že ho mala naučené. No a my sme sa potom snažili zisťovať, že čo je ten strach. Hej, že ona si vždy povedala, že toto je príliš na mňa veľa, že ja toto nezvládnem, že proste určite zlyhám. No a keď sme vlastne akoby hľadali ten koreň tej emócie, že prečo sa tak cíti, tak sme prišli na to, že vlastne ten tlak, ktorý ona pociťovala z okolia, dáme tomu jej frajer, jej proste rodičia a tak ďalej, spôsoboval to, že ona akoby si nedala priestor k tomu, že by možno zlyhala. Že vlastne ten strach pochádzal z toho, že ja zlyhám. Lenže častokrát, keď sa pozeráme na zlyhanie, tak my vlastne nevidíme, že bez toho zlyhania, aj keď je to, dajme tomu, že 2% alebo 50%, my sme sa nenaučili to, čo nás posúva dopredu. Že vlastne my ani nedáme priestor tomu, aby sme rástli. No a potom vlastne, keď my sme neutralizovali tento strach, to vás naučím vlastne, ako to robiť, je vlastne neutralizovať ten strach, aby to nebolo vyhrotené, aby vlastne náš mozog stále pociťoval akoby také, že motiváciu, že áno, chcem sa učiť, ale nebola tá motivácia poháňaná strachom, že vlastne bola to pozitívna motivácia, nie negatívna. Že my sme to zneutralizovali, keď to videla, že vlastne, koľko vlastne ja tlaku na seba vytváram, ktorý je absolútne zbytočný a vedeli sme to akoby odstrániť, tak o to jednoduchšie sa aj potom študovalo, že proste cítila akoby, že jej padol kameň zo srdca, že už chápe, že proste prečo to nejde, lebo toto množstvo toho tlaku, ktoré na seba vydávalo, jej nedovolilo sa sústrediť na to, aby vlastne rozprávala s tým, že však určite to dám. Je těch strachů, jakože jsou jich, ono to takhle zní, že vlastně každý může mít, že něco jiného, každý jsme individuál, každý jsme si prošli něčím jiným. Jako dá se to rozstřídit třeba do nějakých kategorií, nebo prostě jsou 100 000 možností strachů a bloků, který nás právě můžou takhle omezovat? Tak určite, ako hovorí, že každý proste máme niečo za sebou a každý vlastne nejakým spôsobom inak vníma tie veci a inak si to akoby aj pripúšťa a inak akoby sa do toho chce pozrieť. Ale čo som akoby najviac vypozorovala z týchto mojich 300 klientov a žiakov, boli, že 4 najhlavnejšie bloky alebo 4 vlastne také tie najväčšie strachy, ktoré existovali. Bol to vlastne perfekcionizmus, tréma, imposter syndrome, to znamená syndrom podvodníka a štvrtý bola neviem si spomenúť, počkaj. Musím sa na to pozrieť, ja to tu mám napísané niekde. Perfectionism, čiže perfekcionizmus, imposter syndrome. Prokrastinace, ne? Procrastination, áno. Že vlastne akoby tí ľudia v podstate... to je zaujímavé, táto prokrastinácia, lebo ono to je také, že my vlastne niekedy ani nevieme, že prokrastinujeme. Hej? Že my proste napríklad si čítame nejaké články po anglicky a však ja si čítam, alebo v cudzom jazyku, že ja si čítam, ale v podstate ja sa na to ani nesústredím. A tá prokrastinácia vlastne je taký ten obranný mechanizmus pred tým, že si poviem, že no veď ja som sa aj tak nesnažil na 100%, takže vlastne nemôžem zlyhať. Čiže vlastne akoby zasa ten koreň tej prokrastinácie je to vlastne, že sa bojím zlyhať, hej? Že vlastne, že nechcem si to pripustiť.
Takže toto boli tie najhlavnejšie 4 bloky. A je fajn to vedieť, je fajn si to akoby povedať nahlas, že áno, to sa deje, toto je niečo, čo mi vlastne bráni v tom. A už len to, že vieme prísť na to, čo to je, čiže vlastne awareness, čiže vlastne akoby to uvedomenie je veľmi, veľmi prospešné. Lebo keď to viem, čo sa deje a prečo to tak je, tak mi to vlastne pomáha akoby posunúť sa ďalej. Jasko, já si myslím, že tady u těchto 4 bloků asi víceméně všem dojde, jako o co se jedná, nebo o jaký případ, ale možná třeba někdo neví přesně, co to je ten imposter syndrom, tak nemohla bys třeba dát příklady ke každému tady z těch strachů, jak se třeba v ten daný moment projevují, nebo co nám třeba problejskne hlavou tady u toho, protože myslím si, že u většiny je to asi trošku jasný, ale ten impostor syndrom možná to úplně všichni neznají. Na to mám tiež skvelý príklad jednej mojej dlhoročnej klientky, ktorá vlastne prišla za mnou s tým, že potrebuje teda prípravu na pohovor v angličtine. My sme sa teda pripravovali, všetko sme mali pripravené tip-top a vlastne ona dostala tú prácu. A ona teraz prišla za mnou a hovorí, že vlastne ja tomu neverím, že ja mám tú prácu. Aha. Že to musí byť náhoda, že oni proste akože, a ešte predtým mi povedala, že no však ten šéf povedal, že tá moja angličtina bola proste perfektne pripravená, že vlastne tá úroveň je veľmi vysoká, ale že ja mu neverím. Že toto je ten syndrom toho podvodníka, že ten človek vlastne fakticky na papieri má tie výsledky. Čiže to sú ľudia, ktorí majú akademické výsledky, certifikáty, proste extrémne veľa skúseností, ale ten vnútorný pocit, ktorý oni zažívajú, je, že ja si tu nezaslúžim byť na tomto mieste, že ďalší z mojich klientov, ktorý je akože veľmi, veľmi úspešný a má proste veľmi veľkú firmu, tak on vždy hovorí, že sa ma pýta, že čo tak, keď jedného dňa proste ľudia zistia, že mne sa to podarilo náhodou. Hej, že on akože fakticky vybudoval obrovskú firmu, proste má veľké obraty, veľa zamestnancov a ten vnútorný pocit, ktorý zažíva, tak je to, že to sa proste stalo, že ja som bol dobrý čas v dobrom čase, na dobrom mieste. Že oni akoby pociťujú tak silný pocit nedostatočnosti a toho, že si tam nezaslúžia byť, nezaslúžia si ten úspech. A toto je vlastne to, na čom by sme my pracovali vo Fluent Speaker Academy, že by sme tento pocit tej nedostatočnosti a tento pocit toho, že ja tu nepatrím, na tom by sme pracovali a ten by sme vlastne preprogramovali na podvedomej úrovni, aby vlastne sa toho zbavili. Čiže aby mohli dosahovať úspechy a ďalej sa rozvíjať bez toho pocitu, že vlastne je to všetko náhoda. Co je vlastně příčinou tady toho, že si to vlastně, jako, že ho toto vůbec napadne, víš? Jako, že vlastně asi ví, že je úspěšný a nebo i u té holčiny, co jsi říká, že prostě dostala ten post a vlastně, ale toto je to, co napadne, jako kde se to bere vůbec tady ty myšlenky? Předpokládám, že to je asi z minulosti něco. No, výborne ideš na to presne tak. Vlastne my sme vyrastali tí ľudia, alebo ľudia, ktorí majú pocit impostor syndroma, si vlastne spájajú pocit lásky a pocit toho, že sú dostatočne dobrí, akceptovaní a prijatí. Čiže to sú akoby naše základné potreby. Je milovaný, byť podporovaný, byť v bezpečí. Čiže oni si spájajú tento pocit s tým, že dosahovali nejaké úspechy. Že vlastne prirodzené by to malo byť tak, že som unconditionally loved. To znamená, že som bezpodmienečne milovaný. Ale vlastne my si vlastne spájame tú lásku s tým, že alebo tú akceptáciu samého seba, alebo ten pocit dostatočnosti s tým, že vlastne ja musím niečo dosiahnuť, lebo bolo mi niekde v minulosti v detstve alebo v škole vlastne dopriatej tej lásky a tej akceptácie iba vtedy, keď som dosahovala nejaké určité výsledky. Čiže vlastne potom tá
už to není unconditional, bezpodmienečné, ale conditional, čiže podmienečné, že keď urobím to, tak budem to. Čiže ja neviem, keď dosiahnem tento cieľ, tak až vtedy budem dostatočne dobrý. Keď dosiahnem tento cieľ, tak všetci ma budú akceptovať a tak ďalej. Takže vlastne preto my pracujeme na tej podvedomej úrovni, lebo ten pocit a tú potrebu, ktorý ten človek má, chceme naplniť zvnútra a nechceme tú potrebu hľadať niekde inde vonku, čo môže znamenať buď výsledky akademické, alebo výsledky v kariére, alebo proste niekto cvičí, hej, a chce vyzerať skvelé a v tom vlastne si hľadať tú potrebu toho, že až vtedy budem akceptovaný, keď budem, neviem, aký vyrestovaný. Dáva to takto zmysel? Dává a právě teďka přemýšlím, jestli je tam potom původ stejný i pro ty ostatní bloky, jak jsi říká ten perfekcionismus nebo prokrastinaci, nebo jestli vlastně každý tady z těch bloků se vlastně rodí z jiného místa, nebo jakože... Nebo je to všechno na základě té bezpodmínečné lásky? Je to bohužiaľ tak, že my akoby nie sme učení k tej akceptácii seba samého a k akceptácii všetkých tých pocitov, ktoré zažívame a preto vlastne ich odmietame. Čiže keď ako náhle napríklad ja sa cítim, že som naštvaná, tak sa začnem súdiť sama za seba za to, že som naštvaná. A to vlastne akoby spôsobuje ten začarovaný kruh toho, že ešte viacej budem naštvaná. Čiže vlastne akoby jedna zložka, ktorú učím ja mojich žiakov, ty sa smeješ, lebo veľmi dobre vieš, čo sa jedná, že? Neviem, no. Čiže vlastne jedna zložka toho, čo ja učím mojich žiakov, je, aby sa sami vedeli zregulovať. A čo myslím tým zregulovať? Je dostať ten nervový systém do neutrálu a to znamená, že vlastne ja sám sebe viem akoby poskytnúť to, čo potrebujem. Takže viem, ako pracovať s tými emóciami. Lebo toto nás nikde nikto neučil. My sa proste učíme, že musíme vedieť A, B, C, D, musí to byť podľa tabulky, tam musí byť gramaticky správne, ale potom vlastne, keď ja už sa mám prejaviť, tak vlastne vyskočia všetky tieto emócie, ktoré vlastne ako čo sa ty pýtaš, tak základ tých všetkých emócií je väčšinou v tom, že sa necítim dostatočne dobrý, alebo v tom, že vlastne, že si to nezaslúžim. Nezaslúžim si tu byť, nezaslúžim vlastne mať taký úspech, čiže hovoriť perfektne, lebo to zase môže priniesť nejaké iné nebezpečenstva. Za každým, keď ten mozog vyhodnotí, že to je nebezpečenstvo, tak nás sabotážuje. A to je napríklad taký veľmi zaujímavý príklad, že a to som napríklad zažila ja sama na sebe, že vlastne som žila 1 rok v Amerike a mala som brutálny akcent, keď som odtiaľ prišla, kvôli tomu, že vlastne keď si tam, tak sa snažíš prispôsobiť, aby ti ľudia rozumeli. No a po tom roku sa ten akcent veľmi ťažko akoby nejakým spôsobom mení. No ja som sa vrátila na moju strednú školu a samozrejme ten akcent bol počuť a bol very American a vlastne celá trieda si začala zo mňa robiť srandu a proste jednoducho, že už stačí, že všetci vieme, že si bola v Amerike. Ja som to však nerobila na schvál a vlastne čo sa vlastne stalo, tak to vytvorilo zase takú tú pattern, že fear of success, hej, že vlastne strach z úspechu. Čiže vlastne ja som si potom spájala to, že keď budem veľmi dobrá v jazykoch alebo veľmi dobrá v mojom akcente, takže budem napádaná. Čiže hej, ten mozog to zase vyhodnotí, že je to nebezpečenstvo. Preto vlastne ja som si musela preprogramovať to podvedomie na to, že je bezpečné, je fajn byť úspešným alebo je fajn vedieť vlastne tú angličtinu veľmi dobre. Čiže toto je napríklad ten príklad, ktorým som si ja musela prejsť. Mě ještě zajímá jedna věc, protože já bych si jako už asi se hodně lidí, jako když to tak poslouchá, tak si říká, Ježišmarja, co s tím teda dělat, jak to teda vyřešit, ale než se k tomu dostaneme, já na to myslím. Mám ještě jeden dotaz, protože jsem zrovna dneska koukala na tvým Instagramu na videjko o té prokrastinaci a mně přišlo naprosto geniální, že vlastně, jak jsi tam měla takový ty vrstvy toho odporu, tuším, tak... Já jsem sama, se mně stává, že prokrastinuju, ne teda s učením jazyka, ale třeba s prací, že jo? A strašně přemýšlím vždycky nad tím, jako proč, jakože a kolikrát si říkám třeba, že jsem strašně líná teda, jakože OK, nechce se mě prostě tak a vyčítám si to, že jo, potom, jak jsi říkal, ten koloběh nasraná a ještě víc jsem nasraná, prostě klasika, ale...
Mohla bys to o tom tady jako říct i v tom podcastu, protože mi to přišlo strašně zajímavý, protože podle mě hodně lidí jako první, co napadne, když se řekne prokrastinace, tak si řeknou prostě to není ani prokrastinace, třeba jsem línej a o to víc si to vyčítá a zase je to takový ten koloběh. A myslím si, že by strašně pomohlo to vlastně vysvětlit, z čeho to pramení, protože mi to přišlo naprosto geniální zase. Říká jsem si, tak musíme jít zase do hloubky. Že vlastne tam ide o to, že my si myslíme, že máme akože problém s tým, že nerobíme dostatočne veľa, ale ono to je vlastne problém s tým, že my dostatočne veľa necítime. Čiže akoby strašne veľa ľudí žije v takzvanom denial, to znamená, že vlastne, že si nechcú priznať to, že vlastne niečo sa môže diať so mnou, že asi niečo nie je v poriadku, keď ja tu niekde prokrastinujem. No a väčšinou vlastne prokrastinujeme kvôli tomu, že vlastne sa bojíme toho zlyhania, hej, že vlastne tam tie moje snahy, že ja neviem, že dám do toho toľko veľa hodín štúdia a na konci proste, hej, mi niekto povie, že neviem, nebolo to dostatočne dobre. No a to vlastne spôsobuje zasa ten signál v tom mozgu, že pozor, nebezpečenstvo. Čiže pokiaľ my si nevyliečíme tie emócie, ktorým sa vyhýbame, tak vlastne dovtedy sa nemôžeme posunúť ďalej. A budeme stále prokrastinovať, hej. Čiže a čo myslím tým, že vyliečíme si emócie, ktorým sa vyhýbame, hej? No v prvom rade sa im nemôžeme vyhýbať. V prvom rade ich musíme takzvané acknowledge, čiže dať im priestor, že hele, tak ja napríklad nechcem teraz hovoriť po francúzsky, lebo proste Jean-Pierre ma bude počuť a povie, že som to nevyslovila dostatočne dobre. Čo by to znamenalo, keby som to nevyslovila dostatočne dobre? To by znamenalo, že proste mala by som pocit, že nie som dostatočne dobrá. No a to je vlastne ten nevyliečený pocit, to je vlastne to nevyliečené zranenie. Pritom niektorí ľudia to nepociťujú. Niektorí ľudia proste to vyslovia zle a neriešia a proste všetko je v pohode. Že vlastne to je tá nevyliečená emócia, to je to nevyliečené zranenie, že nie som akoby dostatočne dobrý. Ale to pritom vôbec nemusí byť pravda, lebo Jean-Pierre si môže povedať hoci čo, ale mne o čo ide? Ide o to, aby som dokázala komunikovať, aby som dokázala preniesť tú správu, ktorú chcem poslať ďalej z mojich úst do jeho ucha. On tomu rozumie, to nevadí, že je kritický, hej, že to je jedno, o to nejde. My sme tu kvôli tomu, aby my sme vlastne dokázali sa vyjadriť v tom jazyku. A to je vlastne cieľ toho, že nemusíme byť perfektní, nemusí to byť akože gramaticky správne. Samozrejme, že jasné, časom sa môžeme dostať do tej fázy, ale na to, aby sme rozprávali, tak musíme vlastne prekonať tento pocit tej nedostatočnosti, ktorému sa vlastne vyhýbame tou prokrastináciou. Mně to přijde strašně ne, že vtipný, ale prostě tím, jak jsme to spolu řešili 1000krát, tak já se v těch slovách tvých kolikrát vidím a kolikrát si vždycky říkám prostě... Už jsem to slyšela 1000krát, ale fajn se zase zopakovat, takže určitě takový tip, neváhejte si tady tento podcast pustit klidně několikrát, protože ono člověk zapomene, ne vždycky všechno integruje najednou, takže je to normální, je to taky součást procesu a není třeba si to vyčítat určitě. Súčasťou toho procesu je akoby vystúpiť z tej fázy toho denial, toho akoby, jak sa to povie po slovensky, že akoby seba... Popírání, ne? Nebo popření. Popření, že nie, všetko v pohode, však ja tu proste chodím do jazykovej školy, ale nerobím si domácu úlohu. Pozerujem filmy v angličtine, ale keď príde kamarátka z Ameriky, tak sa jej iba pozdravím. Toto všetko je súčasťou tej prokrastinácie, hej? Tej prokrastinácie. Že to je všetko súčasťou toho, hej? Že a už len akoby súčasťou toho liečebného procesu je si povedať, že áno, tak asi sa tu niečo deje, že nechápem, jak niektorí ľudia môžu mať proste veľmi zlý prízvuk, veľmi zlú gramatiku, skoro žiadnu slovnú zásobu, ale rozprávajú a nemajú s tým problém. Hej, čiže prvý krok je vystúpiť z tej zóny denial, z toho popierania.
Já si myslím, že to je ta nejtěžší část, ale ve finále, ne? Si tady tyto věci, nebo mluvím se své vlastní zkušenosti a myslím si, že tam je to možná ještě horší, čím víc jsou nějaký tady ty naše rány podle mě hlubší, tak asi o to je to těžší, že jo, z toho denialu vlastně, jako kdyby, nebo si to jako uvědomit ty věci, že jo, nebo je na to nějaká technika tady na tohle, nebo prostě na toto je věc, na kterou si člověk musí prostě přijít sám. Nebo to asi nejde donutit, že jo, člověka říct, hele, zatřepat s ním a říct, uvědom si to, že jsi v denialu celou dobu. To určite nie a to je vlastne niečo, čo ani my kouči alebo učitelia nedokážeme zmeniť. Ten človek vlastne musí sám chcieť a vedieť, že áno, že toto je niečo, na čom chcem pracovať a niekedy je to pre nás ťažké ako pre koučov a učiteľov aj vidieť, že tam ten človek jednoducho si to nechce priznať, ale bohužiaľ my nemôžeme vstupovať do tohto procesu a nútiť ho a vysvetľovať mu, pretože to tak nefunguje, hej, že my akože môžeme inšpirovať, my môžeme otázkami toho človeka doviesť do toho seba uvedomenia sa. To je to, čo my dokážeme urobiť, ale akoby nemôžeme ho tam tlačiť do toho, že raz keď ten človek nechce, tak sa to bohužiaľ nedá zmeniť. A je to bohužiaľ smutné, no my potom sa vlastne ako kouči a učiteľia pozeráme na toho človeka, ako sa trápi a skúša stále dookola nejaké rôzne iné metódy a 10-krát do dňa chodí alebo ja neviem, 5-krát do dňa proste má hodiny súkromné alebo proste snaží sa rôznymi technikami niečo meniť, ale v podstate koren toho problému je niekde úplne inde. Ale to je pravda, že potom, že každý si tady na tyto věci musí přijít sám prostě tam a podle mě ještě by to vytvářelo takovou tu, teď mám jenom resistance v hlavě slovo, přesně tak, zase čím víc ho tlačíš, že jo, tak prostě tím víc, prostě se ten člověk o to víc zablokuje. Áno a vlastne jedna z vecí, ktoré napríklad nás nikto neučí, je, že je normálne si požiadať o pomoc. Hej, že keď sa niečo stane alebo keď proste som si neistý a na to vlastne tí kouči a tí učitelia sú, že proste oni ti dokážu ukázať iný pohľad na tú vec. My sme akoby, to Einstein hovorí, že vlastne nemôžeš vyriešiť problém tým istým myšlením, ktoré ťa dostalo do toho problému. To znie logicky. To znie logicky, že ja si vytvorím problém nejakým systémom myslenia a teraz ho chcem tým istým systémom myslenia vyriešiť. To proste nefunguje. Čiže na to sú vlastne tí ľudia, ktorých poprosíš o pomoc alebo o iný pohľad na tú vec a zrazu proste vidíš úplne iné riešenia, zrazu proste sa vieš na vec pozrieť inak a postupne akoby rozstápať ten odpor, hej, že u niektorých klientov to ide veľmi jednoducho, že proste vedia si to priznať a chcú na tom robiť, u niektorých to trvá možno trošku dlhšie, ale vlastne dať tomu priestor a dať samých sebe proste akoby dovoliť si požiadať o tú pomoc, že to vôbec nie je nejaké zlyhanie, práve že je to akoby znak toho, že chceš na sebe pracovať. Tu máš pravdu, že mně přijde, že hodně často člověk řekne, že to zvládne sám, že tohle to prostě nepotřebuje a podobně a myslím si, že to je i tím, že dneska, když někdo řekne, že má kouče, mentora nebo třeba i plásnu nějakého psychologa nebo psychoterapeuta, tak mně přijde, že to je ve společnosti strašně jako špatně furt vnímaný v podstatě hnedka, jak kdyby člověk musel být cvok a já si vždycky říkám, nebo já třeba vždycky řeknu, že pracuju s tebou a říkám to před rodinou, která prostě jako, že je to starší generace, nejsou na toto zvyklí, tak oni hnedka, a ty máš deprese? Říkám, to není o tom, že bych měla mít deprese, ale prostě je to o tom, že se chci jako člověk rozvíjet, chci vědět, jak si nastavovat hranice, chci vědět, jak být lepší, jak být líp organizovat. To je strašně moc, to není jenom o tom, jestli mám deprese, nebo jestli, to jde tak strašně daleko, jako jo. A mně přijde, že furt je to tady v tom podvědomí, jakože, jak říkáš, to selhání a myslím si, že i potom od té společnosti takovej ten nátlak, jakože ty máš nějakýho kouče, s tebou musí být zákonitě něco špatně.
Chce to veľa odvahy sa pozrieť na tie veci inak. Chce to veľa odvahy akoby challengeovať tie zaužívané nejaké proste presvedčenia a chce veľa odvahy proste povedať, že hele, tak ja s tým nesúhlasím. Hej, že to je vlastne akoby zároveň aj čo ja učím mojim klientov je vlastne akoby držať ten level diskomfortu, keď poviem, že s niekým nesúhlasím, tak udržať ten level diskomfortu, keď sa v tej situácii zrazu ocitnem a stáť si za svojím, hej, lebo vlastne vtedy keď ja si nestojím za sebe, idem vlastne za sebou, tak idem vlastne sama proti sebe a to vlastne je definícia self-sabotáž, čiže sabotáže samého seba. A veľa ľudí si to napríklad neuvedomuje, že oni vlastne akoby, a ja som v minulosti tak žila, že som vlastne akoby žila pre potreby a názory a nejaké proste presvedčenia iných a išla som tým sama proti sebe a to je vlastne to, čo spôsobuje tú depresiu. Že ja nedám sebe a svojim potrebám priestor. To neznamená, že my teraz ideme byť egoistickí a ubližovať niekomu. To znamená, že vlastne vieme, čo chceme, vieme, koľko toho potrebujeme a vieme to komunikovať tej druhej strane bez toho, aby sme im nejakým spôsobom ublížili. To jsi řekla hezky, no. Já si myslím, že to je tady takový ten people pleasing, že jo, a to si myslím, že je aj něco, co potom v nás způsobuje tady takový ten stres toho, když chceme mluvit, že jo, a i z toho, jak jsi říkala, že se chceme vlastně těm lidem jako zavděčit, že jo, chceme se ukázat, chceme být akceptovaní a podobně. A když jsme tady teda u těch všech strachů bloků, mě už z toho úplně svrbí jazyk, jak se tě chci na to zeptat, jak s tím teda pracovat, protože jsme se teďka tady dali všechny ty šílený scénáře a podle mě, kdo to poslouchá, tak si myslím, že každý z nás se v nějakým určitě našel nebo nad tím třeba začíná trošičku víc přemýšlet. Tak když na to už teda přijdeme, tak jak s tím pracovat, nebo úplně aj od začátku, jak to identifikovat a potom, co s tím teda dělat, aby jsme se toho zbavili. Čiže ja akoby do hĺbky, toto je presne to, čo do hĺbky učím tých ľudí v Fluent Speaker Academy, ale ak niekto teda chce to skúsiť sám, ak chce ísť do toho sám, tak kľudne, nech sa páči. A s čím môžete začať je journaling. To znamená, že písanie si papierom na papier, čo cítim. Hej, že vlastne akoby regulácia toho nervového systému prichádza z tejto pozície, že viem vlastne, čo sa so mnou deje. Lebo veľa ľudí vlastne ani nevie, prečo napríklad sa nescítim podráždený alebo prečo som nahnevaný. A ten journaling, to znamená akoby zapisovanie si toho, čo sa so mnou deje, je akoby prvý krok toho, aby sme boli spojení sami so sebou. Čiže keď viem, prečo niečo cítim, odkiaľ to pochádza a kde je tá emócia, tak je to o mnoho jednoduchšie zase nejakým spôsobom pretransformovať. Čiže vlastně to je... Můžete do toho skočit jenom, prosím tě, já bych to zapomněla. Ale je to věc, kterou strašně často totiž řešíme i doma s Olivierem, protože je to vlastně o tom si ty myšlenky zapisovat a já jsem se chtěla jenom ti do toho skočit a zeptat se, jestli si myslíš, že stačí si to i třeba říkat jenom v hlavě, tady tyhle ty třeba jako věci, nebo je fakt lepší si to zapisovat a vlastně proč je lepší si to zapisovat, protože toto já se doma neustále snažím vysvětlovat Olivierovi, mému manželovi, kdo mě tady vidíte poprvé, tak je to můj francouzský manžel a spolu hodně oba řešíme seberozvoj, ale on je třeba zastánce toho, že se stačí si ty věci říct v hlavě, třeba před spaním, že jo, a podobně. A já si myslím, že je lepší to psaní, i když je to otravnější, protože nám to zabere víc času, než si něco říct v hlavě, ale právě jsem si říkala, že se na to musím zeptat na tvůj názor, tady na tohle. Jo, ja som ťa vlastne, ja si pamätám, aj ty sa ma to na začiatku pýtala, že prečo to je vlastne takto dobré. Je to dobré kvôli tomu, že vlastne bolo vedecky dokázané, že keď ty máš v ruke to pero a vlastne píšeš ním na papier, tak vlastne to prenáša signál do mozgu, kde vlastne akoby sa stimulujú tie neuróny. Takže je k tomu normálny výskum, keby si to chcela akože nejak dohľadať, tak je to fakt prospešné kvôli tomu, že ono to akoby stimuluje rôzne tieto prepojenia mozgové. Takže... Výborně, super, děkuji.
Můžeš pokračovat. To je ten... Naspäť k tomu. Čiže vlastne stále sa bavíme o tom neutrálnom, zregulovanom nervovom systéme a on to vlastne funguje tak, že veľa tých emócií je stored, to znamená uložených v tele. No, čiže vlastne my, keď vieme lokalizovať, kde je tá emócia v tom tele, tak vlastne vieme potom aj akoby jednoduchšie s ňou pracovať. A čo nám pomôže dostať tie jednotlivé emócie z toho tela, alebo dať im priestor, dať im proste, aby existovali, lebo to je najhoršie, čo môžeme urobiť, je vlastne potlačovať tie emócie, nepriznať si to, hej, zase ten denial, potlačovať a stále vlastne byť v tom kruhu toho stresu. Takže jedna z tých vecí je teda journaling, aby som vedela, čo cítim a kde to cítim. Potom ďalšia z dobrých techník je tzv. Breathwork, to znamená veľmi hlboké dýchanie v rôznych intervaloch, ktoré vlastne ti dokáže pomôcť dostať zasa tú emóciu von z tela, alebo jednoducho je dať priestor, aby existovala a ona potom akoby prejde ako taký oblak na oblohe. Čiže vlastne zasa bavíme sa o somatickej, to znamená na somatickej úrovni, to znamená úrovni tela. Čiže my stále pracujeme s tými emóciami, aby sme ich dostali, nielen aby sme ich intellectualized, čiže aby sme akože stále pracovali na tej úrovni tej mysle, ale aby sme ich dostali aj vonku z tela. Čiže breathwork odporúčam a potom somatická yoga, to znamená, že niekde sú vlastne veľa tých emócií, napríklad je zaseknutých v bedrách, alebo hips. Boky. V bokoch. Že vlastne akoby zasa postupným uvoľňovaním toho dostávame ten tlak von odtiaľ, ale vlastne tým, že vlastne to yoga je spájaná s dýchom, tak zase dávame tej emócii priestor a u nás sa postupne akoby neutralizuje. Potom ešte EFT, to je vlastne, čo ja robím s mojimi klientmi a ktoré vás aj naučím, ako to funguje, prečo to funguje, na to teraz momentálne nemám čas, ale vlastne to Emotional Freedom Technique, že je to vlastne alternatívna liečba, ktorú používajú aj psychológovia na to, aby vlastne sme dostali emócie na neutrálnu úroveň. Čiže napríklad používa sa to aj v takých situáciách, keď bol niekto traumatizovaný, že napríklad ja som bola sexuálne napadnutá a vyhodnocovala som vlastne všetko ako brutálne nebezpečenstvo. Čiže už len akože ísť na ulicu bolo pre mňa ťažké a vlastne týmto EFTčkom som dokázala akoby zase sa naspäť dostať na tú neutrálnu úroveň, že akože chodiť po ulici je fajn, že je fajn byť v pozore, ale zase nemusím byť zavretá v dome. Čiže dokáže aj takéto akože veľmi hlboké traumatizujúce veci neutralizovať. A čo ešte by som vám doporučila? Já nevím, jestli se to tady jako k tomuto hodí, ale mě si doporučovala, já to řeknu tak, jak jako kdyby to praktikuju a že si je to ráno si strkám prostě obličej do misky s ledem. Ono to takhle zní strašně, já nevím, jestli je proto nějaký název, ale jakože za mě totálně, jako, to je prostě, jako já to miluju. Jediný, co mě nebaví, tak vymačkávat ty ledy do té misky, protože mám nechtíky a ono toto bolí, jak to tlačím, ale nevím, jestli to nějak jmenuje tady tohle a vlastně ani nevím, proč je to dobrý, ale pomáhá mě to strašně. Jo, ono to je zasa vedecky dokázané, že vlastne keď človek zažíva úzkosť alebo keď zažíva veľmi vypäté stresové situácii, tak vlastne my potrebujeme stimulovať naše zmysly. To znamená, že toto je tiež niečo, čo vás učím vo Fluent Speaker Academy, ale jeden z tých stimulov je hmat, alebo teda pocit. Čiže presne preto to robíš. Nevieš, ale to je vlastne akoby prerušiť ten stav tých úzkostí a toho stresu. Čiže vlastne aj kvôli tomu napríklad existuje Wim Hof, alebo teda terapia vlastne studenou vodou. Ja napríklad sa sprchujem v studenej vode, kvôli tomu, že vlastne ono to akoby preruší ten stav toho, že myseľ zažíva úzkosti a stavy stresu, že vlastne prenesie ten stav, my to voláme, že state breaker.
že akoby prerušiť ten stav tej úzkosti tým, že my pociťujeme a zamestnávame fyzicky naše zmysly a pri tej ľadovej kocke je to vlastne hmat. Že ak niekto zažívate úzkosti, tak vlastne ak máte po ruky nejak ľad, kocku ľadu, že môžete držať, to normálne, že vedecky dokázané, to ti každý psychológ akože doporučí, keď máš úzkosti, tak máš buď držať kocku ľadu, alebo potom ešte je napríklad esenciálne oleje, to je vlastne na zasa zmysel nášho čuchu, čiže ja mám napríklad esenciálny olej levandule stále v kabelke, a dávam si pred spaním, čiže vlastne 1-2 kvapky a vlastne akoby zhlboka sa nadýchnúť a tým vlastne, že stimulujeme ten zmysel, čo je čuch, tak vlastne akoby náš mozog potom nemá čas na premýšľanie a na overthinking a na úzkosti. Jako je pravda, že určitě nepřemýšlím nad ničím, když mám hlavu v té misce s vodou a kolem mě plave ten led, tak ještě ono, já tam toho ledu dávám celkem hodně a když tam vydržím zrovna trošičku delší čas, tak mě tady úplně v tom čele úplně jako bolí pomalu, cítím, jak mě fakt to mrazí ten mozek ale zase můžu říct, že za mě asi není lepší start do dne, než tady tohle, protože jednak mě přijde to tak jako vyčistí, tak nastartuje ti to ten den, že jo, jednak tě to probudí teda to rozhodně. Člověk má potom míň podle mě třeba opuchlý oči, že jo, z toho, jak je to prostě studený a je to fakt jako skvělý start, no. A potom už jenom breathwork a journaling a nedělám to teda každý den, to bych lhala určitě, ale teď se snažím. Pomáhá to. Je fajn aspoň, že 10 minút denne sa spojiť s tým, že ako sa cítim, čo sa deje a vlastne tá samoseba regulácia je ako čistenie zubov. Ja to vlastne vysvetľujem mojim klientom, že vlastne keď si čistíš zuby, tak si ich čistíš 2-krát denne alebo 3-krát, alebo neviem koľkokrát, minimálne 2-krát denne, dúfam všetci, kvôli tomu, aby sme nemali kas. Že jo? A to je vlastne to isté akoby s tým nervovým systémom, že my vlastne sa s ním chceme spojiť, chceme vedieť, čo cítim, prečo cítim a v akom som stave, kvôli tomu, aby sa to nenazbieralo a nevznikol ten kas, čo môže byť napríklad proste nervové zrútenie alebo proste, že prokrastinujem. Čiže to je zasa opak toho, hej, že prokrastinujem, tak som zamrznutý, že nechcem robiť žiadnu akciu, nechcem podnikať žiadne kroky. A to je zaujímavé, ešte by som sa vrátila k tomu, že jeden z týchto stavov je vlastne aj people pleasing, alebo teda to volá, že fight, flight, fawn. Čiže fawn je vlastne akoby jedna z tých reakcií nervového systému, keď sa cítime v ohrození. Čiže ja si vždy predstavím takú tú predávačku niekde, ktorá vlastne nič nehovorí, len sa usmieva, alebo hoci koho iného, nemusí to byť predavačka, môže to byť hoci kto iný, kto sa len usmieva a nič nehovorí, len aby bol kľud. Čiže toto je vlastne jedna z tých reakcií, kedy mozog vlastne vyhodnotí, že ja musím byť ticho, musím urobiť, čo ten druhý človek odo mňa chce, lebo keď nie, tak mi hrozí nebezpečenstvo. Čiže zasa, regulácia toho nervového systému je presne dobrá na to, aby ja som vedela vyhodnotiť, že prečo vlastne teraz ja nereagujem na to, keď ten človek robí niečo, čo není podľa mojich hodnôt a čo vlastne není v súlade s integritou, v ktorou ja chcem žiť. Dává to taký zmysel? Dává. Tady tohle to určitě. Mně ještě napadlo jako kdyby jedna věc. Tady na základě tohoto zrovna, právě když jsi zmiňovala ten journaling, tak jako kdyby ty jsi říkala zapsat si jakože co cítím, kde to cítím, ale třeba já jsem člověk, který má strašný problém určit. Jakože já třeba mám občas i strašný problém jako kdyby definovat to, co vlastně cítím, protože abych byla zcela otevřená, tak já jsem strašně dlouho potlačovala emoce, což na čem už dlouhodobě pracujeme, protože furt něco vyvstává, že jo, jak člověk dlouho let potlačuje emoce. A vlastně skrz tady tohle mám do dneška furt jako problém identifikovat tady ty věci. Dá se jako, je na to nějaká jako metoda, jak na to přijít jako jednodušeji, nebo jak si přesně co do toho deníčku třeba zapsat, nebo tak.
Jedna akoby taká stratégia, ktorú viem, že aj my sme potom raz skúšali a čo ti pomohlo, bolo, že vlastne tým, že my sme v tejto dobe extrémne prestimulovaní vonkajšími stimulami, tak my vlastne nemáme čas sa akoby spojiť s tým svojim vnútorným svetom. To znamená, že ja neviem, proste prvé ráno vstanem, vidím môj mobil, notebook, televíziu, všade vidím nejaké správy, proste musím ísť do roboty, otváram maily a proste prídem domov a otváram mobil a stále proste tá doba je rýchlejšia. Ja som dokonca prišla na Slovensku teraz po dlhom čase, zapla som si televíziu s mamkou a tie reklamy proste sú tak zrýchlené, to je normálne, aký by si pozerala TikTok. Že všetko na tom je proste instantné, že proste rýchlo, človek nemá ani čas sa vlastne zamyslieť nad tým, že čo sa deje, že spracovať to. Takže pretože sme bombardovaní zvonku, je extrémne dôležité si dať 10, 20, 15 minút sám pre seba a my sme vlastne vtedy, ak si pamätáš, skúšali tú techniku toho, že som 15 minút v absolútnom tichu. To je jedno vonku, že si dám nejaké To bolo strašný, no. A si dám sluchatka, ktorý vlastne... To bylo fakt strašný, no. Nebo takhle, bylo to hodně často mých nejdelších 10-15 minut v životě, takže je to zvláštní vlastně, protože podle mě, já nevím, jako toto si podle mě člověk musí zkusit, protože si určitě teďka někdo řekne, jako když jsi mi o tom vykládala ty, tak si říká, to není tak hrozný sedět jenom 10-15 minut, ale ve finále, jako fakt, když si dáš toho budíka, aby ti to zazvonilo po 10-15 minutách, tak zjistíš, že prostě, jako kdyby je to náročný, jakože člověk má tendenci, nebo já mám třeba tendenci, já bych šla tak něco dělat, nebo něco a prostě, jak kdybych měla ADHD, úplně jakože, není to tak jednoduché. Presne tak, akože bolo to aj pre mňa náročné, ja si pamätám, ja som sedela vonku na sieťke a pozorovala som palmy a pozorovala som oblaky a stále som mala to nutkanie, že niečo by som mala robiť, že proste prečo tu len sedím a proste potom som sa zastavila a hovorím, že pre Boha, koľko vlastne myšlienok ja nechávam plynúť tou hlavou, že akože tá hlava si nemá kedy ani oddychnúť. A to je vlastne to, čo ti pomôže si uvedomiť, že vlastne keď tam je ten vnútorný vonkajší hluk, tak ty vlastne nepočuješ to, čo ty chceš, že kde je vlastne ten tvoj vnútorný svet, že on neexistuje. Že preto vlastne tých 15 minút denne v tom absolútnom tichu ti pomôže sa vlastne počúvať, vnímať, o čom sú tie myšlienky, prečo sú tie myšlienky také, ukludniť ich a možno z toho vystane niečo, na čo by si predtým neprišla, lebo vlastne by si nemala čas sa spojiť sama so sebou, lebo sme stále naučení pozerať na tie mobily, na tie notebooky a počúvať hudbu a počúvať podcast. Napríklad ja som minule išla s tým, že som si vypla v aute rádio a šoferovala som proste potichu. Takže absolútne ticho a len ty a tvoje myšlienky. A to je tiež niečo, čo proste mi pomohlo, že pre Boha, že ja mám akože veľký bordel, že mohla by som si zameditovať, že to je jedna z vecí, ktorá tiež pomáha, ale tak to všetci určite vedia, že proste meditovať si je niečo, čo proste nám pomôže sa spojiť s tým vnútorným svetom. A to je to vlastne, čo ti pomôže akoby začať vnímať tie emócie. Mně tady k tomu to napadá, že vlastně já od té doby, co jsme toto spolu řešili, tak já mám vlastně telefon v režimu nerušit. Jediný, co mám jako kdyby vlastně povolený, tak je, kdyby mě reálně teda někdo volal. A druhá věc, tak mám povolený vlastně jenom tohle. Ani Messenger nemám povolený. Vlastně já mám všechny notifikace na telefonu zablokovaný, já mám v telefonu vyloženě režim nerušit a hodně z vás si asi řekne, to nemá smysl, já si jenom prostě ten telefon dám stranou, ale když vám ten telefon zavibruje nebo uvidíte, že se rozsvítil, tak ono to prostě nedá, jakože ono to nedá a člověk musí se jít podívat, ale ve chvíli, kdy ten telefon prostě nic nedělá, tak máte klid? Jako, já bych ten telefon nevrátila už do klasického režimu ani za nic na světě.
Presne, to bolo to súčasťou takej výzvy. Ja som ťa teda vyzvala, že poď so mnou sa spojiť s tým vnútorným svetom. Dajme si taký reset, sa to volal. Pamätám si, že to bolo 10-dňový reset. Takže vlastne súčasťou tej 10-dňovej výzvy bolo aj to, že čo si vlastne púšťame do nášho podvedomia. Že častokrát my si ani neuvedomujeme, že filmy, ktoré počúvame, teda pozeráme a počúvame, že vlastne nás ovplyvňujú. Že koľkokrát vlastne my si myslíme, že nejaká dráma v našom živote je úplne normálna, ale to vlastne není úplne normálne. Je to znormalizované kvôli tomu, že my vlastne pozeráme tie filmy a tie seriály a že niekedy je proste fajn aj žiť bez tej drámy. A takisto vlastne aj tam jedna z tých podmienok bola, že nepozeráme horory vlastne, lebo horory stimulujú zase náš nervový systém, že vlastne stále sme v tom strachu. Hej, že veľa ľudí si neuvedomuje, že byť a žiť vo strachu nie je normálne, že vlastne niekedy môžeme rozhodnúť sa, urobiť nejaké rozhodnutie aj bez toho, aby vlastne to bolo poháňané strachom. Čiže je veľmi dobre sa zamýšľať nad tým, že čo si púšťam, čo počúvam, akú hudbu počúvam, čo mi príde ako normálne a challengeovať to, že či to musí byť normálne, alebo to môže byť aj inak. Tohle je všechno strašně zajímavé. Já bych se o tom mohla bavit hodiny, desítky hodin, protože si myslím, že to jsou fakt takové drobnosti, které tím, jak žijeme v takovým zrychleném světě, tak dneska to člověk ani nevnímá vlastně a bere to jako kdyby součást, jo? Ale předtím, než byl Netflix, tak si myslím, že třeba většina z nás třeba ani nesledovala tolik filmy a seriály, že jo? Protože buď to byly na nějakých nelegálních streamingových platformách, nebo jsme si museli koupit DVDčko, nebo si to nějak stáhnout, že jo? Takže automaticky jsme to třeba sledovali mnohem míň, než dneska, když stačí kliknout na Netflix, pustit tam seriál a ty epizody se automaticky, že jo, přeblikávají sami a potom u toho člověk stráví mnohem víc času, protože to není takový to a musím to manuálně překliknout, musím jít do složky a jako je fajn se nad tím trošičku pozastavit, uvědomit si to a aj takový blbosti, jako že jsme strašně zaspamovaní reklamama, že jo, dřív to byly prostě letáky do schránky, ale dneska v naší mailové schránce chodí denně všelijaký slevy, akce, nevím co všechno a ono je tak, zase taková blbost, ale třeba pro mě i dost třeba ztráta času, že člověkovi přijde mail ze Sephory 25% akce a potom zjistíš, že už hodinu sedíš na stránkách té Sephory a jenom scrolluješ a přemýšlíš vlastně, co si dát do košíku a že jo, a zase je to, seš v takovým tom stavu, já tomu vždycky říkám jako autopilot, že vlastně jenom sedíš a děláš takhle vlastně, takže logicky potom ani od toho mozku nemůžeme úplně moc očekávat, když ho dáváme do takového stavu. A to je akože, ja nehovorím, že napríklad pozeranie filmov je zlé, alebo Netflix je zlý, ono je to všetko fajn, ale treba sa vlastne zamyslieť nad tým, že aký je môj zámer. Hej, že ak ja mám za sebou celý pracovný deň, neviem koľko hodinový, a teraz si zapnem ten Netflix, aby som vypla mozog, alebo si dám pohár vína, aby som vypla mozog, alebo proste si zapálim cigaretu alebo robím niečo iné, aby som vypla mozog, čo vlastne není akoby napríklad, že sa idem prejesť, dajme tomu, tak to je vlastne, čo je zámer toho, hej, že tu je to, na čo vlastne na čím sa treba zamyslieť, že ja potlačujem tie emócie, nechcem ich cítiť, je jednoduchšie ísť na Netflix a zavrieť sa tam a proste neriešiť to, alebo zasa identifikovať tú emóciu a dať jej priestor a vedieť, ako s ňou pracovať. S tým, aby som akoby, keď si umývam zuby, tak takisto vlastne pracujem s tými emóciami, aby sa to nevyhrotilo do toho, že bude mať kas. Přesně tak, jako je tohle strašně zajímavý a přijde mně skvělý, že tohle jsou věci, které člověk může použít vlastně a i na jakýkoliv jiný situace, na jakýkoliv jiný strachy, stresy v životě, že to není vlastně jenom pro ten strach z mluvení třeba v cizí řeči, ale jsou to strašně univerzální takový nástroje, které se dají víceméně použít na všechno.
Ale mohli bychom to ještě na závěr tak trošičku zhrnout, tím, že jsme trošičku odbíhali, tak mohla by se tak trošičku zhrnout takový ty základní body, co se týká pro ten strach z mluvení, jak s tím pracovat, jaký ty strachy jsou a tak, aby jsme to tady měli na závěr takové ucelené, tím, že jsme teďka šli už ještě víc do hloubky, než bylo v plánu, si myslím. Takže je fajn v prvom rade si uvedomiť, že vlastne ako pristupujem k tomu jazyku, čiže či mám jeden z tých 4 blokov, či som buď trémista, alebo prokrastinátor, perfekcionista, alebo impostor syndrome a vlastne postupne začať pracovať na tom, aby som vedel akoby lokalizovať, kde je ten strach, vedel, aká emócia za tým je a vedel to neutrálne zneutralizovať, aby keď som išiel hovoriť, tak môj mozog to nevnímal ako nebezpečenstvo. Čiže vlastne všetko toto ja naučím mojich klientov v Fluent Speaker Academy, kde vlastne budú mať online kurz, ktorý vedia potom akoby použiť, ako ty hovoríš, aj na iné veci, nielen vlastne na neutralizovanie toho strachu v cudzom jazyku, ktorý píska. Ľudia, ktorí majú podcast, to nevidia, ale za Terkou práve prišiel malinký psík, strašne krásny. Takže vlastne áno, budú mať vlastne tento online kurz, kde sú prednahraté videá, sú tam akoby rôzne, ako som už spomínala, nástroje. Jeden z tých najefektívnejších, ktorý používam, je EFT, Emotional Freedom Technique, čiže technika poklepkávania, ktorá nám pomôže vlastne spracovať tie emócie a vlastne to nám pomôže ďalej prekonávať tieto strachy a odblokovať tie bloky, ktoré sme mohli mať. No a môžete sa teda prihlásiť do 17. septembra 2024 a nájdete ma na Instagrame pod Fluent Speaker Academy a kľudne sa ma pýtajte ešte viacej otázok. Ja viem, že sme toho prebrali strašne veľa, ale ak vás zaujíma to, že vlastne, hele, ja teda neviem, či mám nejaký problém, alebo možno si myslím, že mám, alebo proste nemám, čo s tým mám robiť, proste môžete si so mnou pokecať a uvidíte, že či vôbec akože tento program je pre vás vhodný. Když tě budou chtít kontaktovat, tak máš tady třeba na nějakou úvodní session, máš na ní odkaz někde nebo na tom Instagramu? Jo, ja to mám 30-minútový taký, že consultation call, aby sme vlastne zistili, že či je to vhodné pre nich, alebo nejakým spôsobom ja som ich vedela navigovať, že kadiaľ a tak. Dokonca mám aj kvíz, keby ste si chceli spraviť na zistenie, či vlastne máte tento blog, jeden z týchto 4. Takže všetko to nájdete na Instagrame, potom tam je, že link in bio a tam je aj ten kvíz, aj zarezervovanie toho callu 30-minútového, alebo si môžete viacej o tom programe prečítať na takzvanej sales page alebo vlastne na stránke, kde o tom vlastne hovorím viacej, takže všetko to je tam na Instagrame Fluent Speaker Academy a budem sa strašne vás tešiť. Já určitě hodím veškerý tady ty odkazy, co zmiňovala, taky dám do popisku, aby jste to nemuseli nikde dohledávat, že ono je takový otravný, bude stačit, když kliknete na popisek a tam to vlastně budete mít, takže můžete na to určitě mrknout. A za mě, já jako jednoznačně doporučuji, my spolupracujeme už přes rok, už znova, teda podruhé spolupracujeme, že jo, protože kdo to třeba vidí poprvé, tak vlastně jsme spolupracovali i na francouzštině stery, že jo, takže vlastně kdyby tebe nebylo, tak dneska není ani francouzština stery, takže bychom ani tady spolu dneska neseděli pravděpodobně, takže francouzština stery je taková, jaká je dneska z velké části díky tobě a dneska spolupracujeme dál na dalších věcech a jakože jsou třeba dny, když budu zcela upřímná, že si člověk řekne, že a jo, třeba už jsem hodně věcí vyřešila a už to asi nepotřebuju. A ne, potřebuju, protože zase přijde den, kdy přijdu na něco, kde nechápu moje vlastní emoce, kdy prostě nevím co a jak a je strašně dobrý mít od někoho aj takovej ten prostě objektivní pohled na tu věc nebo prostě někoho, kdo tě navede, protože je naprosto normální, že občas nevíme, co cítíme, nevíme kam dál a je naprosto v pořádku s někým spolupracovat a můžu říct, je možný, že se aj sami vlastní prací dostanete tam, kam chcete jít, ale já vždycky říkám, že prostě ale s tím koučem nebo s kýmkoliv, když si necháte pomoct, tak se tam dostanete taky, ale 100% mnohem rychleji.
Pravda, mne sa napríklad zase páči to, že už kopec tých akoby stratégií a modalít a tých techník už aj ovládaš ty sama, že vlastne na začiatku to bolo také intenzívnejšie, kým si sa to naučila sama, ale teraz už častokrát mi to stačí len pošťuchnúť, že chod tým smerom a ty už sa vlastne vieš dať dokopy aj sama, čo je strašne fajn. Jako určitě je to snazší. A já bych asi jako taky na závěr jako ráda řekla, že ono třeba občas tady ten seberozvoj nebo ta práce na sobě, na těch sociálních sítích je to občas prezentovaný, že to je všechno zábava, jako že si ráno strkat obličej do té misky s tím ledem, prostě to dělají tady ty beauty influencerky, u kterých život na tom Instagramu vypadá úplně jako crazy, ale potom přijdete na tu realitu, že ono je to vlastně, tady to psaní si do deníčku na tom Instagramu, to vypadá tak hezky, že sedí na té sedačce s kávičkou a tak si zapisuje tam něco. Ono je to na druhou stranu jako náročný, jako není to určitě pro každýho, není to procházka růžovým sadem, ale já vždycky říkám, kdyby věci, které za něco stojí v životě, byly vždycky jako nutně úplně jako jednoduchý a strašně příjemný, tak by to měli všichni, že jo? Takový klasický příklad, kdyby hubnutí nebo vysněná postava byla zadarmo, bylo to snadný, nemuseli bychom kvůli tomu dřít v posilovně, dávat si pozor na to, co jíme, tak by dneska všichni byli hubení, že jo? Ale prostě za některé věci člověk musí trošičku víc máknout, ale o to víc to potom stojí za to, si myslím. Určite, 100%. Treba na to odvahu, treba nájsť tú odvahu v sebe, že proste ísť do toho, no, aj keď to nie je jednoduché niekedy. Přesně tak. Každopádně já dám určitě teda veškerý odkazy do popisku, takže dáme tam aj určitě odkaz na ten tvůj program, kdo by se o tom chtěl dozvědět víc, jak to probíhá, najdete to v popisku a nezapomeňte, začíná to 17. Nepletu se 17. 17.9.2024. Ano, takže to nepromeškejte. Koho to zaujalo, určitě běžte do toho. A chtěla bys na závěr něco dodat ještě? Asi nie, myslím, že sme toho pospomínali všechno, akože skvelé, ďakujem za rozhovor, bolo to výživné a za mňa len to, že proste poďte vykročiť z tej komfortní zóny, poďte proste nabrať odvahu a určite potom, keď sa spätne za ten rok, 2 alebo neviem koľko mesiacov na to pozriete, tak budete veľmi vďační, že ste sa tak rozhodli, to som si istá. Approved, jo. Schvaluj a souhlasím, sama jsem si tím prošla. Já ti moc děkuju, že jsme tohle dneska spolu mohli tady takhle natočit. Myslím si, že to bude užitečný i pro mě. Každopádně já ti ještě jednou moc děkuju, měj se krásně, mějte se všichni krásně a uslyšíme se zase příště. Tak zatím, pa. Ahoj.